Karolina, ťa kedy naposledy niekto nazval? Či ešte pracuješ aj na tomto mene? Či funguješ, alebo si už Lina Majer aj doma? Celkom áno, to tak akože ľudia berú, že Lina, ale stále akože mám pár známych, ktorí ma ešte volajú teda tak akože civilne. Tak Lina, vítaj. Áno. A vítaj s novou pesničkou, ktorá je v slovenčine, už sme naznačili. Áno. Nebývalo to zvykom a niektorí interpreti aj tvrdia, že tá slovenčina sa tak trošku ťažšie spieva, pretože jednak tie rytmické zákony a dlhé, krátke slabiky. Áno, ako áno. Si sa s tým vyrovnala? Je to pravda, že slovenčina je náročnejšia, pretože človek nemá takú slobodu vlastne v tvorbe melódie ako také, alebo pracovanie s melódiou, ale ja som človek, ktorý sa snaží nebáť výziev a práve naopak ich akože vyhľadávať v tomto. Takže to bola taká výzva pre mňa. Ale ako som spomínala, chcela som mať bližšie k ľuďom, možno práve preto, že sme od seba teraz tak ďaleko a nedá sa ísť na koncerty a nič podobné, žiadne nejaké také vystúpenia. Vychádzaš z takých tých dobrých základov hudby, ktoré sa používali v tých 80-tych rokoch. Áno, tak ja ako dieťa si spomínam na túto hudbu samozrejme, takže a zároveň mám pocit, že všetkým nám to tak nejak pripomína také tie staré dobré časy. Kedy tie múzy kopli? No ja spolupracujem so svojím kolegom z kapely Lácom Richtárikom a on mi v podstate pustil kúsok taký motív. Veľmi sa mi to páčilo, lebo tiež akože máme také podobné hudobné cítenie a hovorím, dobre, tak toto musíme robiť. Takže vymyslela sa melódia a neviem, už vtedy, keď vlastne tá skladba mala ako takú kostru, tak som vedela, že chcem to skúsiť po slovensky. Bola to pre mňa taká výzva a povedala som si, že OK, nahrám to a potom uvidím, čo s tým bude. Ale mala som z toho veľmi dobrý pocit a ja som človek, ktorý v týchto veciach dáva na intuíciu. Počúvate Rádio Slovensko. Každým slovom vyladené.